Dobrý deň, srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dlhší čas som nerobila výklady, ale dnes som sa už rozhodla konečne urobiť ďalší výklad. Samozrejme na tému lásky, ako vždy. Hneď na úvod vás chcem veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň, za to, že odoberáte môj kanál, že mi píšete krásne komentáre, nechávate lajky, naozaj si to veľmi vážim. Lebo si uvedomujem, ako je to dôležité aj pre mňa, aj pre vás. Lebo mi píšete, že veľmi, veľmi vám pomáhajú moje výklady ohľadom nejakého pochopenia vo vašeho vnútorného nastavenia, čo to je najdôležitejšie zo všetkého. Lebo ja to beriem tak, že hovorím to hlavne v súkromných výkladoch, že nie je dôležité, čo vidie v takých kartách, ale dôležité, ako sa to dá zmeniť, keď vidie niečo negatívne. Že treba zapracovať hlavne na svojom vnútornom nastavení, že všetko je len zrkadlo naše. A taká projekcia našeho vnútra. Takže títo ľudia nám len projektujú to, čo my máme v sebe nespracované. A že netreba trácať nádej, lebo všetko sa dá zmeniť. Samozrejme k lepšiemu, keď je to dobré, znamená, že je to dobré aj vnútorne nastavené. Dobre, tak som sa rozhodla urobiť výklad na tému, čo pre neho znamenám, na človeka samozrejme, na ktorého myslíte, a aký bude ďalší vývoj vzťahu. Je to všeobecný výklad, takže to nebude môcť rezonovať s každým, samozrejme, na to sú súkromné výklady. Súkromné výklady, na mňa kontakt nájdete dole pod videom. Robím súkromné video formou videovýkladu, kde vám zodpoviem na vaše otázky, koľko otázok mi napíšete, toľko vám zodpoviem. A formou komunikácie, a tam rozoberáme, je to hodinová komunikácia, a rozoberáme všetko dopodrobna. A tam vám dávam aj nejaké vaše vnútorné nastavenia, že sa s vami rozprávam. Nejaké rady, ktoré vidím, ktoré mi karty upozorňuje, že na čo by som vás mala upozorniť. Ale komunikácia cez WhatsApp je proste nie nahrávaná. Na to sú videovýklady. Takže takéto možnosti sú. A kto by chcel nejaký rozbor vzťahu numerologicky, ako sa k sebe hodíte, ako to medzi vami numerologicky vychádza, že aké máte povahové vlastnosti a či vôbec sa k sebe hodíte, tak vás môžem odporučiť na pani, ktorú nájdete dole pod videom, tam mám na ňu kontakt, volá sa Slávka, je to numerologička, ona takisto podľa vašeho dátumu narodenia vie zistiť veľmi veľa ohľadom vás. Takže pustíme sa do výkladu. Pozriem sa, aké je tam energetické nastavenie medzi vami. Prosím, pozriem, ako to je medzi vami. Medzi vami a osobu, na ktorú myslíte, na koho, o koho máte záujem. Poprosím, vesmírne mi ukáže čistú pravdu a neviem prečítať. Takže tu máme nejaké spriaznené duše, dvojka pohárov, začína to pekne. Niekto, s kým ste si rozumiete, alebo rozumeli, to je karta minulosti. Je tam nejaká náklonnosť, je to kráľ pohárov. Takže láska tu je. Láska tu je, obojstranná. Takže ako to je medzi vami? No, tam asi došlo k odchodu, no. Už ste sa rozdelili, alebo jeden z vás dvoch opustil tento vzťah. Alebo ste máte pocit, že tento človek, v začiatku tam bola veľká zamilovanosť, tento človek bol k vám naklonený, vždy sa o vás zaujímal a zrazu ako keby ochladol, hej? Aj takto to môžeme vnímať. Že proste máte pocit, že sa od vás vzdialil, ako keby odchádzal za niekam inám. Mohlo tam naozaj dojsť k rozchodu. OK, takže momentálne medzi vami tamto je takto.
Vy tu vystupujete ako kráľovna mincí, on ako kráľ pohárov, takže energeticky ste sebe prepojení a zároveň tu on vystupuje ako kráľ mečov. To znamená, tu mám 5 mečov a 5 pohárov, tak naozaj tam vidím, že medzi vami došlo nejakému ukončeniu a medzi vami to nedopadlo dobre, hej. Mohli by tam nejaké hádky. Možno vy ste od tohto vzťahu očakávala viac, že vám dá, že už máte záujem tento vzťah možno ísť do nejakej hlbšej roviny, že proste máte záujem o vážny vzťah. A možno medzi vami to vnímam, že tento človek, on na to pozeral skôr rozumovo, hej. Že na čo ísť do niečoho vážneho, keď ako máme sa radi aj bez toho, hej, tak toto vnímam ja. A je tam karta smútok. To znamená, že tento človek buď ochladol, buď sa prestal správať tak, ako sa správal na začiatku. Mali ste pocit, že už viac menej začína kalkulovať. A proste, že už to nedopadlo dobre, tak ja to vidím, že tam mohli byť naozaj nejaká komunikácia ohľadom tohto vzťahu medzi vami. A že je tam smutok, hej, vy ste z toho smutná, nešťastná, proste myslíte na neho, hej, aj on na vás myslí. A ešte stále cíti tú príťažlivosť k vám, to určite vnímam. Ale naozaj to mám taký pocit, že sa to medzi vami ukončilo. Hej? Ďalšia karta, ukončenie odchodu. Takže ako keby to možno bolo také, jak po vzájomnej dohode alebo po vzájomnom rozmýšľaní, že či vôbec to má význam niekam, že by to pokračovalo, že či vôbec čakať, že proste vidím, že sa to nikam nehýbalo. Hej? Mohla tam byť hlavne o tej komunikácii to. Tento človek je podľa mňa veľmi rozumový, ale zároveň aj veľmi temperamentný. To znamená, že to je kráľ pohárov a kráľ pohárov. To znamená, on ako keby mal tri vlastnosti v sebe. Kráľ pohárov, kráľ mečov a kráľ holí. Takže má tu v sebe tú kráľovskú energiu. Aj vy ste tu kráľovna, takže energeticky ste rovnocenní. Ale on možno niekedy koná na základe nejakej vášne, hej, nejakého rozhodnutia a máte, a tam to mohlo medzi vami takto sa ukončiť, lebo vidím naozaj, že medzi vami teraz to, buď ste v separácii, alebo sa to úplne ukončilo, že nie ste ani v komunikácii. OK, takže chcem sa pozrieť, čo sa tam stalo medzi vami. Kvôli čomu sa to tam takto udialo? Mohlo sa to týkať nejakého, buď sa niekto vrátil z minulosti, že sa ozvala minulosť. Ozvala sa tá minulosť, mohlo sa to naozaj niečo. Buď sa tam niekto ozval z minulosti, a vám sa začali veci vyjasňovať, hej? Že proste tento človek asi nemá záujem o vážny vzťah, aj keď na začiatku sa takto javil, že tam mohla byť rolu hrať ešte nejaká tretia osoba, alebo ste mala pocit, že on to berie len ako zábavu, že neberie to vážne, lebo proste je tam ako keby sa on začal rozhodovať, hej? Začal rozmýšľať úplne inak, začal rozmýšľať rozumovo, s takým odstupom. Proste nechcel už do toho vkladať emócie, do tohto vzťahu s vami. A mohlo to byť naozaj na základe, že proste mala ste pocit, že sa sťahuje. Začína viac menej používať ten rozum, tú logiku. Nie to srdce, ako to robil na začiatku. A že mohol tam byť naozaj, že už mala ste pocit, že je to len o nejakej zábave, priateľstve, ale nejde to do nejakej vážnej roviny, ktorú by ste si želala. Tento človek sa začal sťahovať, proste možno prestal komunikovať, hej. A vám to naozaj mohlo už odoberať energiu, hej. Lebo niekedy ste mala pocit, že ste k sebe pripútaní, že toho človeka naozaj veľmi priťahujete. A preto niekedy robí také spontánne akcie, že sa stiahne, nekomunikuje,
proste stáva sa takým chladnejší a potom sa zrazu zase vám vráti do života a sa vám ozýva, hej. A tam vidím naozaj kartu, je tam karta veľkňažky, to znamená, že sú tam nejaké tajomstvá, ktoré vy ešte nevidíte, hej, ktoré on nemusí hovoriť celú pravdu vám, hej, že kvôli čomu sa takto správa. A môže to byť, že tam môže hrať naozaj ešte nejaká tretia osoba. Keď to hovorím, to je preto, že určite o tom viete, že tam ešte môže byť zakomponovaný niekto tretí, nad kým ešte sa rozhoduje, hej, nad kým dáva, pred kým sa rozhoduje. A môže to byť človek z minulosti, hej, nejaká tretia osoba, ktorá sa mu mohla vrátiť do života. Takže pozrieme sa ďalej. Dobre, takže pozrieme sa, čo pre neho znamenáte. Tu sme videli nejaký príbeh, teraz sa pozriem, čo vy pre neho znamenáte, na osobu, na ktorú myslíte. Je tam 8 pohárov. Esoholi, takže stále je tam veľká príťažlivosť k vám. Čo pre neho znamenáte? Aj keď tam prišlo k rozchodu, ešte stále cíti tú emóciu tej príťažlivosti, hej, že ešte stále na vás myslí. Aj keď naozaj teraz možno sa stiahol a tie kroky bude robiť alebo robí až také opatrné, môže byť, že robí nejaké sporadické akcie, že sa vám môže ozvať, potom zase, ale potom zase nič neurobí. Takže čo pre neho znamenáte? Ja si myslím, že on momentálne pre neho znamenáte, čo pre neho znamenáte. On hlavne si potrebuje ujasniť, čo vlastne chce, hej? Čo vlastne chce, lebo vy ste tu pre neho tá kráľovná mečov, veľmi múdra, šikovná žena, ale momentálne má pocit, ako keby medzi vami bola tá vášeň, ale že bolo tam strašne veľa vecí nevyjasnených, hej? Bolo tam veľa vecí takých zatojovaných, utajených, proste zabrzdené energie, veľa trápenia. Ja si myslím, že znamenáte pre neho ženu, ktorá mu možno otvorila oči, alebo proste s ktorou sa cítil dobre, hej, cez tú komunikáciu, že ste pre neho dôležitá, ale zároveň si uvedomoval, že tým, že nič nerobil, že ste sa mu pomaly začala vzdialovať, hej? Čo pre neho znamenáte? Ja si myslím, že on si uvedomil svoje kroky, uvedomuje si, ako sa správal. Veľa vecí sa mu v hlave vyjasnilo. Veľa vecí sa mu v hlave vyjasnilo. Aj napriek tomu, že on by chcel možno urobiť nejakú akciu, že pohnúť sa ďalej, ísť za niečím lepším, ale ešte je veľmi opatrný, hej? A hlavne si uvedomuje, že možno tým svojim nastavením alebo tým svojim správaním, tým, že sa nič nerobil, to znamená, ako keby sa vyhýbal nejakému stretnutiu alebo nejakej komunikácii medzi vami. On si uvedomil, že tam proste, že vás trápil, hej? Znamená, že proste myslí na vás, trápi sa kvôli tomu, že čo sa medzi vami udialo. Ja si myslím, že tento človek si ujasnil hlavne, že pre neho znamenáte to slnko, tú energiu a že vaša komunikácia s ním pre neho bola veľmi dôležitá. Chcem sa pozrieť ďalej na tú kartu sedmička mečov. Kvôli čomu je tam sedmička mečov? No proste, že to nebolo od neho úprimné robiť nejaké rozhodnutie. Ja si myslím, že mohla tam byť nejaká komunikácia medzi vami, že vám niečo mohol povedať,
niečo buď zlé, alebo nepekné, že proste kvôli čomu ste sa trápili, ale nebola to čistá pravda, hej, že mohol to povedať naval nejakých emócií. Ale čo si uvedomil, že pre neho znamenáte to slnko, hej, že vy ste mu dávate tú žiaru do toho života, ste slnko pre neho, zdroj energie. A zároveň ho aj veľmi priťahujete, hej, aj tým, aká ste múdra, šikovná, komunikačná, možno aj, že ste vtipná a takéto veci, hej, takto, že on si uvedomuje, že tým, že nič nerobí, že tie kroky, ktoré robí tak pomale, že to je všetko, že vedie, môže viesť len k ďalšiemu odsudzeniu sa, tak, hej. Tak. Takže znamenáte pre neho, vaša komunikácia s ním znamená pre neho veľa. Dobre, takže aký bude ďalší vývoj vzťahu medzi vami? Ja myslím, že on sa aj kvôli tomu trápi, že ste sa rozišli. Aj keď proste nedáva veľa vecí najavo, že sa správa ako zbabelec, ale trápi sa kvôli tomu. Dobre, tak pozriem sa ďalší vývoj možný medzi vami. Ako hovorím, je to všeobecný výklad, takže nemôže to zrezonovať s každým. Také, ako to bude ďalej medzi vami ďalej. Ja si myslím, že tento človek má na seba veľmi veľkú ťažobu naložené. Možno aj pracovne veľmi vyťažený, možno vedie nejakú firmu, alebo je niekde nejakú zodpovednú funkciu má. A má toho naložené na sebe veľmi veľa. Je to panovník, je to císar. Preto robí aj niekedy takéto rozhodnutia, možno veľmi nerobí spontánne akcie, pretože on si každý krok premyslí. Dobre, takže aký bude ďalší možný vývoj? Myslím, že tento človek sa vám bude chcieť ozvať, ozve sa vám, je na vás zaseknutý, hej, neprestal na vás myslieť, proste, aj keď nič nerobí, aj keď máte pocit, že možno už na vás nemyslí, ale stále na vás myslí, hej, ako keby uviazol tej energii, tej obete, ako keby obidvaja ste uviazli tej energie obete, a si myslíte, že proste on nič nerobí, ja nič nebudem takisto robiť, hej. Ale ja to vnímam tak, že tam príde ešte ku tej komunikácii, ku tej obnove, že tento človek sa vám ešte ozve, ale a proste bude si chcieť s vami veci vykomunikovať. Takže aký je tam ďalší možný vývoj? Na tom sa pozrieť na toho cisára, takže komunikácia tam bude. On teraz zvažuje, hej, nie je ešte rozhodnutý, že čo ďalej s týmto vzťahom s vami. Rodne je ešte rozhodnutý, zvažuje, rozmýšľa. Ja si myslím, že on je aj veľmi, veľmi vyčerpaný, veľmi preťažený. To znamená, že momentálne možno ani nestojí jeho celkom prioritou, len kvôli tomu, že tam ešte môže riešiť prácu, pracovné veci. Že nemá ani energiu riešiť nejaké iné záležitosti a práve preto nerobí ani nejaké, zatiaľ je pozastavený. Takže chcem sa pozrieť na ďalší vývoj toho vyselca. Je to pozastavené, nie je to ukončené, to je dobré. No pozrite sa, tam je proste 9 pohárov, hej. Je to pozastavené, ale ja si myslím, že to bude medzi vami pokračovať. Buď sa vám ozve, aj vás niekde pozve. Rozhoduje sa teraz ešte. Je tam pozastavená tá energia, ale nie je to ukončené. 9 pohárov je aj karta splnených želaní, hej, že proste tento človek si uvedomuje, že vy ste žena, po ktorej stále túžil, ako si vždy želal, hej, že šikovná, zodpovedná, ja neviem, cieľavedomá, že si dokážete o seba postarať a že vo svojom živote ste prakticky spokojná, možno aj bez neho.
Jo, nepotrebujete. Dobre. Čo si, taký bude ďalší vývoj. Tam príde nejaká nečakaná zmena. Tak ďalší vývoj bude taký, že proste tento človek sa vám ozve, z ničoho nič, vy to nebudete čakať, lebo už si myslíte, že je to celkom ukončené a že tento človek sa vám zrazu vráti do života a bude si chcieť s vami vykomunikovať veci. Vráti sa vám do života aj na základe toho, že je proste zúfali z tejto situácie, ako to medzi vami dopadlo, ako to medzi vami teraz je. A ja si myslím, že sa vráti aj kvôli tomu, že si uvedomil, že sa rozhodol pre vás, hej, že vás vidí vo svojej ďalšej budúcnosti. Tak, že sa zameral na vás, hej, už sa zameral na vás. Takže takýto vidím ďalší vývoj, že tam príde ku tej komunikácii, veľa vecí si vyjasníte, je tam k esoholi, že tam tá príležitosť na tú vášeň zase, že je tam sa zase obnoví. Aj dve esa, hej. I vášeň, i stabilitu na ten stabilný vzťah, začať niečo budovať od základov a na novo a stabilne, hej. Pretože vy ste tu, tá kráľovná holí pre neho, tá úžasná žena, ktorá nie len sa vie o všetko postarať, ale zároveň aj veľmi energická a príťažlivá pre neho. Že máte tú ženskú energiu, ktorá ho priťahuje. Tú vášeň pre veci, ktoré robíte, že cíti takú, ten zápal pre niečo, keď sa pre niečo rozhodnete, si niečo zmyslíte, že sa do niečoho pustíte a že, sa aj, a že za, naozaj, nie sú to len reči, ale naozaj konáte. Hej? Niekedy má pocit, že aj keď vie, že tam je 10 mečov, to znamená, že v minulosti tam mohli byť nejaké zranenia, ale že vás to nepokorilo, hej, že by ste sa ešte postavila silnejšie na tie nohy. Hej, a stala ste sa dokonca kráľovnou minci, tou ženou, ktorá ten osud pokorí, hej, a vždy, aj keď ju položí na kolena, aj tak sa stane ešte silnejšou. Tak to naozaj vníma ten vás. Takže on si uvedomuje, že ste veľmi silná žena a že možno bojujete i za svojim osudom. A takisto tam vidím, že proste on tiež je človek, ktorý je niekedy rád sám, že je rád svojej samote, je to pustovník takisto. To znamená, že on je rád, keď je sám, má rád svoju samotu alebo svoju voľnosť, ale zároveň bojuje so svojimi emóciami, hej. Ja si myslím, že on tým bojuje kvôli tomu, že on tento vzťah vníma, ako že ste sa mali stretnúť osudovo. Takto to vníma. No. Takže tak, vidím tam pekný vývoj vzťahu, len potrebuje to čas, hej, že veľa vecí nemôže prísť, neveľa vecí sa potrebuje udiať ten správny čas a všetko sa vždy udeje ten správny čas a keď nevieme vydržať, tak sa to udeje, ale nie takto, ako my si predstavujeme. To znamená, že vy môžete mať silného muža len vtedy po svojom boku, keď aj vy sa stanete tou silnou ženou, lebo na základe toho si vy budete priťahovať takýchto typy mužov, hej. Pretože kráľ si hľadá len kráľovnu, samozrejme. A kráľovna si hľadá v energeticky kráľa. Takže vy, keď sa cítite ako tá jediná žena, bohyňa v svojom živote, tá žena, ktorá už si uvedomuje, aká je silná vnútorne, tak takýchto aj mužov budete priťahovať, ktorí vás budú obdivovať, ktorí vás budú chrániť, pretože oni vedia už vašu hodnotu, do ktorej vy ste vyzrela. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň. A kto by chcel, mal záujem o osobný výklad, tak kontakt na mňa nájdete dole. A budem rada, ak mi necháte
spätnú väzbu, ako tento výklad s vami rezonoval. Ja si všetko čítam, len nemám čas odpovedať, ale veľmi ma tešia vaše komentáre. Ešte raz želám vám, nech sa vám všetko darí pre vaše najvyššie dobro. Pekný deň.